Zdravím vás, moji milí priaznivci. Poďme sa spolu pozrieť na to, z čoho sú zväčšené nosné mandle u detí a či sa to dá riešiť aj iným spôsobom ako operáciou. Preto, lebo operácia nič nevyrieši, o pár rokov ten problém sa môže zopakovať. To znamená, tie nosné mandle tam znovu sa objavia a znovu budú zväčšené a znovu operácia. A toto sa môže opakovať niekoľkokrát. Niekedy pred pár rokmi, možno 20-30 rokov dozadu, toľko detí nemalo problém so zväčšenými nosnými mandlami. A prečo? No, neboli tak troška tak rozhyčkané ako teraz. To znamená, že nemali toľko sladkostí, nebolo toľko južného ovocia. Južné ovocie sme mali akurát tak na Vianoce. Jedli sme sezónne ovocie, sezónnu zeleninu, neboli dovozy a trošku lepšie sme sa stravovali. Určite sme raňajkovali, tie naše raňajky väčšinou bývali teplé. A nebudem teraz sa vrácať do minulosti, čo bolo dobré a čo nebolo dobré, ale poďme riešiť na to, čo je dobré v tomto prípade. V prvom rade tieto deti potrebujú mať dlhodobo teplé varené raňajky a ideálne je deň začínať s nápojom čínskych múdrcov. To je úplne jedno, či zalejete to z deci horúcou vodou alebo dáte 2 deci alebo 3 deci tej horúcej vody, to je jedno. Dôležité je množstvo toho nápoja, toho prášku. Pokiaľ máte ako menšie dieťa, tak tam dajte 2 odmerky. Keď máte už väčšie dieťa, to znamená 4-5 ročné dieťa, už tam dajte normálne dospeláckú dávku, to sú 4 odmerky. Nebojte sa toho, nič sa tým deťom nestane. A potom teplé varené raňajky, ktoré môžu byť vajíčka, hrianka s pomazánkou, kaše. Toto sú ideálne raňajky pre deti. Ak majú radi aj sladké raňajky, kľudne môžete urobiť palacinky alebo rýžový nákyp, samozrejme bez cukru. Ako náhradu môžete používať javorový sirup, kokosový cukor, takže používajte prírodné sladidlá. Z jedálnička vynechajte mliečne výrobky živočíšneho pôvodu, môžete používať rastlinné. Takisto cukor, používajte prírodné sladidlá, ako som už spomenula. Ďatlový sirup, rýžový sirup, javorový sirup. Toto všetko je pre deti ako prirodzené a dobré. Nedajte deťom konzumovať príliš veľa ovocia. Radšej menej a častejšie ako veľké množstvo naraz. A vždy im to dajte ako samostatné jedlo. Dajte im to buď na 10. alebo na olovrant. Takisto deti by mali mať teplú polievku každý deň. Nerobia im dobre udeniny, chlieb. Skúste vymeniť chlieb za kváskový a ohriankujte im ho. Ešte rozmýšľam, čo by nebolo dobre. Čokoláda, sladkosti, toto nie sú vhodné pre deti. A keď už robíte sladké jedlo, sladkosti, ale ako som spomenala už bez cukru, tak vždy pridajte do cesta trochu čerstvo namletého zeleného kardamómu. Odvádza to nadbytočnú vlhkosť, tú patogénnu vlhkosť, ktorú tam do tela dopravíme práve cez tie sladkosti. Deti by mali konzumovať veľa obilovín, to znamená rýžu, kuskus, bulgur, kvinoa, jačmenné krupy. Tieto obiloviny sú veľmi dôležité pre nich. Takisto hryby. Nebojte sa ich. Deti potrebujú aj tie ryby. Sú veľmi zdravé, samozrejme nie je tu nejaká, je to dosť mastná ryba a ťažko stráviteľná, ale pstruh, ostriež, zubáč, toto sú ryby, ktoré sú pre nich vhodné.
Nedávajte im piť také sladené nápoje. Keď už, tak môžete im dať čučoriedkovú šťavu zriedenú s vodou, medovkový čaj, kamilkový čaj, detský čaj na bolavé brúško. Toto sú čaje a tekutiny, ktoré posilňujú ich tráviaci systém. Takisto, čo sa týka strukovín, tak nebojte sa tých strukovín a pridávajte im do jedla. Veľmi vhodné sú pre nich bataty, tekvica, oranžová, maslová, na pečenie, takže tieto tekvice sú tiež pre nich veľmi dôležité a dobré na posilnenie toho stredu. A keď už majú ten tretí stupeň, to už je taký predoperačný stupeň, tak potom tam treba pridať aj bylinky, aby sa tie nosné mandle zmenšili, aby ste sa vyhli operáciám. Takže ak už máte taký ten ťažší stupeň, kľudne sa mi ozvite a veľmi rada vám vyjdem v ústretí a rada vám poradím. Pokiaľ máte pocit, že toto video bolo pre vás prospešným, tak kľudne do tejto skupiny pozvite svojich známych, svojich kamarátov, lebo chcem, aby táto skupina zostala uzavretá, ale zároveň, aby sa rozširovala. A keď vás trápia voľajaké zdravotné problémy, neviete si rady, potrebujete pomoc, tak nech sa páči, môžete sa ku mne objednať na konzultáciu. Telefónne číslo je 0944 644 004 alebo mail hajnalka.tcm@gmail.com. Teším sa na vás. Ahojte.